Luce! Zakladáte šampiňonovú farmu? Tak experimentujem. A vám, čo? Vám to nerastie? Ja to mám natreté lazurou, proti plesňam a hubám, takže mne nie. No ale však ja som kupoval tú glazuru, len v obchodíku som kúpil. V akcii bola, ľudia brali po kartónoch. Viete, mne by sa po tých obchodoch nechcelo behať. Ja som na e-farby, to je jednoduché. Stránka je prehľadná, šetrí to čas a ešte vám to doručia aj priamo domov. Keby ste to nekupovali v tom e-shope, máte tiež také eco-bio-rau, jak sa hovorí. Teraz je to hit. No i nič, idem naškrabať na praženicu. Prehľadný e-shop, rýchle dodanie a najširší výber produktov Adler nakúpte pohodlne na efarby.sk.